To je nechutné, Juraj. Dúfam, že ťa nevideli deti alebo nejaká sestrička. Ďakujem, že si prišla. Dúfam, že neolitujem. Pozri, myslím si, že už nemá zmysel to naťahovať ani zachraňovať, ani kvôli deťom. Podám žiadosť o rozvod. Prečo tentokrát? Prečo? To je, hádam, jasné. Celá tá naša dohoda bol úplný nezmysel. Podvádzame sa, medzi nami nič nie je. Medzi nami je to konečne fér. Sme si kvit. Si vo to ani nepohol. Tebe je to jedno. Mal si to urobiť už dávno. Toto naozaj nie je dôvod na rozvod. Prečo? Máš pre mňa príliš vysokú cenu. Prečo? Pretože som lekár? Alebo pretože mám debilnú modrú krv? Isté. Ale aj kvôli tým deťom. Vieš, ako naposledy reagoval Albert. Ideme na večeru.